Štúrovci tvoria najlegendárnejšiu generáciu národovcov a slovenských intelektuálov, ktorých projekty i napriek tomu, že už dávno nežijú, sú úspešné a realizované dodnes. Aj o týchto skutočnostiach sa dozvedeli žiaci základných škôl na prednáške v Hornošarijskom osvetovom stredisku s predsedom Matice slovenskej Marianom Gešperom. Slovenská národná rada, ktorú založili a ktorá bola funkčná ako revolučný politický orgán Slovákov, dodnes jestvuje, ale už ako reprezentatívny ústavný orgán v podobe Národnej rady Slovenskej republiky. Štúrovci kodifikovali slovenčinu. Tým zjednotili kultúrnu aj náboženskú obec Slovákov. My sme vždy mali Slováci silné osobnosti. Štúrovci nie sú ani prví, ani poslední, ale oni sú najsilnejší. Zajímavosti okolo Štúra a okolo všetkých Štúrovcov a tak, áno. To bolo zaujímavé. O niektorých Štúrovcoch sme sa aj učili v škole, o niektorých sme sa aj naučili niečo aj tu. Myslím, že to bolo veľmi prínosné pre žiakov. Veľa sa rozpráva o Ľudovitovi Štúrovi, ale už tí, ktorí boli okolo neho, tak tam to už bolo pomenej. Myslíte si, že vaši žiaci majú dostatok povedomia a informácií o Štúrovcoch? Myslím, že áno. Niektoré veci boli novinky pre nich, ale nie aj dostatok času na hodinách. Vedomosti o Štúrovcoch, štúrovskej generácii sú nevyhnutné aj pre súčasný politický a kultúrny život a rozvoj mládeže. Terajšia generácia má dostatočné národné povedomie. Som až prekvapený, ako ešte pomerne veľa vedomostí má mladá generácia. Primerane súčasnej dobe. Hej. V každom prípade je to chyba štátu, že tejto problematike sa nevenuje, ale je to aj Matica slovenská, ktorá vlastne ako verejnoprávna ustanovizeň robí všetko preto v rámci svojich skromných možností, aby sme propagovali štúrovskú generáciu a národné povedomie. Ak je niekde chyba, isto nie mládeži. Marian Gešper vidí chybu skôr v ústredných orgánoch štátnej správy, ktorá sa tiahne za posledných 15 rokov. Na druhej strane ocenil prácu pedagógov. Ja sa už len skláňam pred učiteľmi základných a stredných škôl, ktorí s nasadením sa snažia práve tieto biele miesta, ktoré mal zaplniť štát už svojou vlastnou činnosťou, vlastne sa snažia ich pokryť a dať potrebné vedomosti. Matica slovenská vyhlásila rok 2022 za rok odkazu Štúrovcov. V tomto roku uplynie presne 200 rokov od narodenia viacerých významných Štúrovcov. Medzi nimi sú Ján Francisci, Janko Kráľ, Ján Rotarides, Ján Kalinčiak a ďalší. Ako zdôraznil Marian Gešper, kultúrna, vedecká a osvetová činnosť Matice slovenskej v národnom kontexte sa nesie práve v znamení štúrovského odkazu. Odkaz je jasný. To, čo oni vlastne načrtli a čo sa na nasledujúcich rokoch zrealizovalo. My musíme udržať, inak by to bola hanba súčasnej generácie oproti Štúrovcom, ktorí toľko obetovali pre slovenský národ, ale aj pre slovenskú občiansku či národnú spoločnosť. Marian Gešper na margo návštevy uviedol, že Bardejov považuje za vyspelé mesto. Je to náš slovenský Šariš, ktorý sa presadil v dejinách. Bardejov vždycky bol baštou Slovákov a slovenskej kultúry. A to hovoríme naozaj s preukazateľnými vedomosťami o tomto meste, ktoré sa rozvíjalo aj vďaka iným národnostiam, ale jadro vždy tvorili Slováci. Matičiari sa pripravujú aj na ďalšie významné výročia. 30. výročie založenia Slovenskej republiky a 160. výročie Matice slovenskej. My sa k celému rozhovoru s predsedom Matice slovenskej vrátime v jednej z najbližších publicistických relácií.